Čaute ľudia, vás vítam pri ďalšom videjku, video. To som neraz začal a dneska máme challenge a je tu s nami Evilsep, s ktorým budem teraz natáčať. Už sme trochu z toho chutnali, dali sme tam mlieko, energetiak a čili papričky a keď sme to už chutnali, vypili sme ešte jeden pohár, toto už je druhý a poviem vám, bolo to hnusné. Celá táto dláška bola biela. Od mlieka a energetiak. Asi sme to 2 hodiny upratovali. Hodinu. Lebo som musel háňať od susedy mop. No a teraz... Ty si bol u susedy? Nevedel, ja ti sral... Dobre, nemusíš čo hovoriť tajné veci. No ja to nechcem piť. Dobre, takže čili, paprička a mlieko a energetiak. 1, 2, 3, 4. Na jedný, raz, dva, tri. Ja som zadoval tie semienka do ryti. Nedrž si moc. Kurva, potom to skúste doma uvidíte, aké je to hnusné. Daj mi vodu. Poviem vám, aké je to hnusné. Dobre, ja som sa trošku povypúcať. Takže ideme znova a keď to vypijeme celé, tak možno budeme kúcať, nie? Dobre, raz, dva, tri. Ciebie. More, celú dlášku. Si kaka. Pozor, stúpaš na to. No, ty to ideš piť. No, Gáte, koberec. Môže. Takže, čaute, druhýkrát. Bol som asi... Grsali sme to. Som celý zasratý, tričko, mikina, koberec a dlažka. Toto bolo hnusné. A dnes sme to nevypili celé. Toto neskúšajte doma. Jak chcete vidieť ďalšie srandy, sledujte nás ďalej. No piči, ja to musím položiť. Nájdete nás aj na YouTube pod menom Evilsep a Rusie. Ďakujeme za zliednutie videa na challenge.